Ahojte. Písal sa rok 2005 a na slovenských železniciach sa objavil historicky prvý reklamný vlak Coca-Cola Music Train. Vlak mal upravený náter pre lokomotívu a 8 vozňov. Boli to vozne prvej triedy, reštauračný vozeň a špeciálny párty vozeň, ktorý bol zapožičaný z Rakúska. Mimoriadny vlak Coca-Cola Music Train vozil fanúšikov hudobných festivalov Domaša, Okej Leto a Hodokvas, ktorý bol vtedy v Novom Meste nad Váhom. Cestu týmto vlakom mohli účastníci hlavne vyhrať, ale aj zakúpiť. V párty vozni prebiehali diskotéky a ukazovali sa tam víťazi minulých ročníkov Coca-Cola Popstar. Živá hudba z párty vozňa znela v každom vozni pomocou vlakového rozhlasu. Po ukončení festivalov bolo možné ešte občas vidieť polepené vozne na rôznych vlakoch, ale do pár mesiacov boli naspäť upravené. Lokomotíva ale jazdila na všetkých vlakoch medzi Bratislavou a Košicami celé 2 roky. Taká bola dohoda medzi železničnou spoločnosťou a firmou Coca-Cola. Bola to prvá spolupráca na slovenských železniciach a veľmi úspešná. Často sa o tom rozprávalo v médiách. Coca-Cola Popstar bola taká malá slovenská superstar. Keď vlak vyšiel na svoju prvú cestu po celej trase od Košíc až po Nové Mesto nad Váhom, stretával železničných fanúšikov v každom jednom meste. Každý chcel vidieť tento unikát. Každý si ho fotil. Ja som tam bol tiež. Spomínate si na túto akciu? Už je to neuveriteľných 20 rokov.